Dámy a páni, vítejte u Star Wars Duke Nukem 3D. Tak. V druhej časti budeme pokračovať v treťom leveli prvej epizódy. A keďže ma táto totálna konverzia strašne baví, tak určite si zahráme všetky 4 epizódky. Pozrieme si, že aký bosák nás čaká na konci týchto epizód. Môžete vidieť taký blesk, ten sa nám bude naplňovať, až získame ultimátnu schopnosť. My budeme používať samozrejme takéto veci. Referencia na Doom. Nice. Už som kedysi dávno robil let's play na Duke Nukem 3D na všetky 4 epizódky. Ale toto chcem ešte raz zahrať. Pretože Duke Nukem je výborný aj ako pôvodná hra. On tak ľahko neomrzí. Mám ako malo náboj na všetko. Sme mali nájsť nejaké granátiky? Nie. Táto stena sa dá odpáliť. Mala by sa dať odpáliť. Počkať, my môžeme použiť nejakú neviditeľnosť, keď sa skočíme, nie? Force cloak engaged. Nice. Idem to vyskúšať. No, tak teraz to ťažko vyskúšam. A vidíte, že máme aj radar pekný, takže vidíme nepriateľov. No ja toto vždycky spadnem, tak si to radšej uložím. To je môj kryptonit. Táto plošinková pasáž. Teda táto plošinková pasáž nie je až hen tam, kde sa chcem dostať, až toto, horšie. Hahaha, nice. Force to be reckoned with. Oh, to sa asi neodrazím, sakra. Chcel som ho hodiť do tých mín, ale myslím, že to tu už nie sú míny. To je srač, to treba zabiť rýchlo. No máme prokumnicu, nice. Počujete tu lietať TIE Fightere? Á, už tu sú míny, klasické. Počkať, máme granát.
Srač, ja som ho tam chcel hodiť, sakra. Ne. Počkaj, oni sa dostali odtiaľ asi. Odtiaľ to. Nedostali, ale... To je nejaký borec. Your face, your ass, what's the difference? Si musím zlikvidovať s týmto. Tak, žltý kľúč. Červený ešte nemáme, takže musíme ísť tu. Oh shit. Rýchlo zobrať kartu a preč. Mám šesť brokovnicov, ale moc nábojov nemám. Nechcel som to. Tam tiež ešte nechcem ísť. Tak, ešte jednu stranu. Škoda, že... Používanie sily je nastavené na používanie nejakých vecí, nejakých predmetov, alebo nie predmetov, ale otváranie dverí. Takže sa to trošku, niekedy sa to bije, no. Yeah.
tu už sa dostaneme ďalej. Ja ešte chcem ísť tu. Ďalej. Moc secretov som tu nenašiel. Počkať. Som tam ešte niečo nezobral. Tu hore som nebol ešte. Táto mapka. A tu som ani nemusel ísť. Dobre, ideme ďalej. Nazdar, zasti. Teší ma. Your path ends here, Duke Nukem. Nice. Tak. No poď, trošku sa ideme pobiť. A tu je borec. Poď hore. No je tu niekde dole. V tej vode, tam sa s nimi chcem byť. Nice, tu je. Presne na tohto borca som si to šetril. Remove the damage plus 100%, tak. Zabíjaním týchto si odomkneme rôzne veci. Keď som prvýkrát, alebo prvého, keď som zabil, tak som si túto brokovnicu odomkol. Takže super. Je dôležité ich zabíjať, keď chcete mať lepšie veci. Tak 15 minút nám trvala táto misia.
I should have known those alien maggots would... Shit, zle som trafil. Nice. Skúsim tam hodiť granát. Nice, niekoho som tam zabil. Super. A idem ešte späť. Si neskôr zoberiem. Napríklad teraz. O! Čo to robíš? Dobre, sú spadol. A nevie ako. Vidíte, že nám to aj predmety ukazuje. Na tej minimape. Na tom radare. Je dobré. Aj zbranie. Aj predmety. A nepriateľov. To je pecka. Sa mi zdá, že tuto niekde bol Secrets. Teraz zostaneme do tej továrne. Bola ďalšia nejaká mína, tu bola nejaká mína, normálne mína. A toto asi bola mína, na tých dverách. Ďalší sráč. Mám lightsaber, no dobre, idem si ho trošku využiť. Aj keď mám málo života, ale mám. Mám lekarničku. To teraz nechcem používať. Sakra, už ma videl. Idem sa tam k nemu priplížiť.
Pretože tento je strašne bezpečný. Tak fungujú tu tie mechanizmy. Tie ruky, neviem či to fungujú. Ah, fungujú, nice. Tak ideme cez ne. Dúfam, že nás to neprizabije, pretože... That's gonna leave a scar. Hail to the king, baby. Oh shit. Tak to si musíme najskôr zlikvidovať. Alebo takto. Pamätám, ako som v tejto misii. Hail to the king, baby. Tu na tie... Na ten pás nahádzal asi 50 min a potom tu roznašali tieto ruky po celom tomto leveli a potom som to odpalil a mi spadla hra. To nevydržala. Takže tak, pecka. Tak, otvorili sme si dvere. Na maximálne si život, teraz sa bude trošku lepšie dýchať. Stop, rebel scum. Tak, červený kľúč. Teraz tu musíme aktivovať shrinker, aj keď máme self shrinker. Ale ten by nám až tak nevydržal, aby sme sa mohli dostať ďalej. Vlastne tu sme asi nemali ísť. Ne, už sme si to odomkli. Asi z druhej strany. Rebel scum, there he is.
Tak, znižili sme si hladinu vody. To znamená... Sme si otvorili tú srandu. Zlikvidovali sme ho. Tak, tá sila, ktorú môžeme používať, sa nám obnoví, až keď budeme likvidovať nepriateľov. Tak nie je tu nič iné asi, nie? Nevyskúčime. No dobre. Tu je ten zaporák. Prišiel zase. Aspoň som ho tu počul. Tak tu je. Zase. Ďakujem.
Myslím, že v druhom leveli som ho minul, ale nie som si istý. Nice, nový perk. Na to je bonusová úroveň, ale neviem, či chcem ísť do secret levelu. Skôr nie, skôr by som išiel klasicky, by som pokračoval ďalej. No neviem teda. Neviem sa rozhodnúť, pretože sa mi nechce ten level hrať. Povedzme, že pojeme ďalej, kašo na secret level. Pojem klasicky. Tak, dík za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšej časti. Čaute.